Čaute ľudia, no, idem si kúpiť novú myšku, no škrečka, lebo zomrela. Teraz to je fakt, ale teraz nerobím taký short, že hej, teraz nezomrela, hej, akože, ale fakt. Ja teraz tu nemôžem ukázať, bo dostanem ale ban. Ja dostanem žltý dolár, nechcem to dostať, ale jok. Takže tak. A ideme kúpiť novú myšku a hneď, no škrečka, ale ja to tak hovorím. Natočím hneď video, jak si kúpim škrečka. Nie, že hneď tam nuka, ale hneď jak prídeme tu nuka, že presne do nuka už domov, tak hneď urobím video o tom a neviem, ale ja chcem takú bielu a nechcem, ak by bola, že dievča. Lebo ak bude dievča, to budú babetka a nechcem. Ja chcem iba chlapca a to ona nerodí. Ja chcem takého pekného, taký biely a pekné očko, také taký pekný rane. Takého chcem, viete. Alebo šedého, to je ešte peknejší. Alebo takého krémového, takú jak pilina, mamo. Ale ja už máme tú budku a zomrel a tak to je môj teraz. Ani sa nepohol. Ešte raz som išiel, že von a ešte raz som išiel von a išiel som ju pohľadkať a ja priložím jej tak srdce, ona nič, Rane tak bola a ako zavreté oči a už nič. Lebo teplo bolo a nikdy nedávajte svojho škrečka na toto teplo ani von, na chladok môžete, napríklad von môže ísť akože von, akože tak, ale na dáky, tento čo, jak máte, tak musíte dať napríklad, čo je strecha. A ak toto nemá, tak urobte tak, že dáte na chodbu, ale mne presne tam, kde je slnko, ale tak, že nebude na ňu svietiť toto slnko, ale z druhej pôjde ako vietor. Ale viete, tak nedávajte nikdy svoju, ja tak si poviem, takže nedávajte svojho škrečka na teplo, lebo potom môže zomrieť. Aj neviem čo, nezvracať. Takže nedávajte, hej. No, takže to som chcel povedať. A dajte odber, lebo už sa nám to nedarí. A už stále máme toľko odberí, koľko aj máme. Máme stále 77 odberateľov. Ale ja sa aj čudujem, lebo nerobím videá.